Pani Eva sa chodí umývať ku kamarátkam a toaletu má na stanici. Tak ako desiatky ďalších pôvodných obyvateľov Tatier, príchodom nových majiteľov prišla o strechu nad hlavou. Prečo sú vyúčtovania za užívanie bytu, teplo a teplú vodu nezrozumiteľné? Okrádajú nás správcovia. Pán Martin si kúpil topánky a potrebuje k ním budík a kalendár. Pýtate sa prečo? Tak sledujte Lampáreň v stredu o 21:40. Takže vítajte opäť pri sledovaní Cool Klubu. Aký je tvoj životný štýl? A aký je životný štýl tých druhých? Porovnaj to. Sleduj Cool Klub a budeš v obraze. Je to cool. Cool Klub 2 v piatok v noci na Markíze. Baví vás Ready. Konto mladých OTP banky Slovensko. Túto reláciu vám prináša Becherovka. Ak sa radi zabávate, hráte a riskujete, hrajte s nami. S nami máte šancu získať vysnívané zlaté vajce, za ktorým sa skrýva veľká výhra. Stačí, ak sa zapojíte do hry a váš život môže zmeniť práve takýto jackpot. Nepremeškajte svoju šancu získať pravé zlaté vajce v nedeľu o 19:30. Dámy a páni, skupina KISS. Chcete byť exkluzívnym hosťom silvestrovského uragánu? Odhalte, kto sa ukrýva pod maskami skupiny KISS. Sledujte Uragán vo štvrtok o 20:00 na Markíze, zistite správnu odpoveď a pošlite nám ju na našu adresu. Meno vyžrebovaného diváka sa dozviete v ďalšom vydaní relácie Uragán. Pomôžte aj vy svojim príspevkom tým, ktorí vás o to sami poprosiť nedokážu. 4. október je Svetovým dňom zvierat. Je to iba jediný deň v roku a čakajú naň tisíce. Sloboda zvierat, daj prednosť srdcu. Zažijete len s pravými priateľmi a pravým Fernetom Štok Citrus. Bavte sa s originálom. Fernet Štok Citrus. Je tu nové číslo týždenníka Markíza. Ako si na seba zarába Andrea Verešová. Prečo sú Hasprová, Bubán, Rapantová a ďalší stále slobodní. Ľubica Pašeková porodila syna Juraja Sebastiána. Hysterická Sofia Loren ženila syna v Budapešti. Boli sme na turné, svadbe a krste skupiny Desmod. Neskorý príchod sanitky zavinil smrť 16-ročného Richarda. V Košiciach zatkli skupinu drogových dílerov. Plus plagát brandy. Vyhrajte 1000 litrov ľadového čaju a poháre od spoločnosti Rauch. To všetko vám prináša týždenník Markíza spolu s prílohou 38 televíznych programov. V predaj od pondelka 27. septembra. Tanec, vášeň a láska sú späť. Hriešný tanec 2. Iba v kinách od 19. augusta. Prežite aj vy atmosféru Európskej ligy spolu s poradcom podnikateľa, lídrom na trhu ekonomických a právnych informácií. Basketbalistky Delta ICP podporili reklamní partneri EUSK, projekty pre eurofondy, Delta ES, informačné technológie, pohotovosť, okamžité krátkodobé pôžičky, Verona, vaše železné menu a reklamní partneri.
Nechcem vyhrávať, lebo viem, že som dobrý. Vypínam mobil, lebo viem oddychovať. Pijem portské, lebo viem vychutnávať. A čítam nový Goldman, lebo viem, čo chcem. Goldman. Vystúpte z radu. Môžem vám pomôcť? Potrebujem rýchlejší internet. Širokopásmový, nech sa páči. Predplatné 1000 korún a potom ešte zaplatíte navyše za dáta nad limit. Alebo k tomuto máte bezplatný spamfilter. A tento si môžete veľmi ľahko zapojiť aj sám. Len červený káblik zapojíte do červeného vstupu. Pochybujete? No tak potom by sme to ešte mali predplatné 2000 korún a k tomu modem za 4000. Nemáte niečo lacnejšie? Lacnejšie? Vysokorýchlostný internet za skvelú cenu. Internet je easy z Čelo Easy. Kliknite si na čelo. Nové veto so selénom. Natrite to každému. To som zvedavá. Môže byť, ne? Donaha. Nový broadwayský muzikál na novej scéne. Generálny partner Slovintegra akciová spoločnosť. Mediálni partneri? A nezabudnite, vstupenky už v predaji na novej scéne a v sieti Ticket Portal. Potrebujete pomôcť? Pravda. Užitočné informácie. Spoločnosť Datalan AS vás pozýva na 3. ročník konferencie I2S Informatizácia slovenskej spoločnosti, ktorý sa uskutoční 7. až 8. októbra v Grand Hoteli Praha Tatranská Lomnica. Konferenciu podporili hlavní partneri, mediálni partneri. Informácie a registrácia na www.i2s.sk.